predstavíme aj desiatku štartujúcich koní v tomto handicapovom zápolení. Takže opäť handicap, je zápolenie, kde môžeme očakávať veľmi vyrovnané súboje a dobeh aj vzhľadom na to, že kone majú rôzne nesené hmotnosti súvisiace s ich predchádzajúcimi výkonmi. 52 kg je najmenej, ktoré v týchto dostihoch poniesie 9 HNK, a 61 je najviac, ktoré poniesie veterán Grey Touch, už 12-ročný biely valach. A hneď bolo aj odštartované handicap Master Copyho dosti 4. kategórie na 1400 metrov. Najlepšia štartová reakcia Viva Fritz. Ujíma sa vedenia pred ríškou Lady Free, tá je priebežne na druhej pozícii. Paolo Sinela 3., Grey Touch 4. a Okolná Bridge 5. Advantage 6. na 7. mieste Rosalinda. A potom je tam Blue Neptune, HNK a Kalach na poslednom 10. mieste. 10 dĺžok od prvého k poslednému koňovi, tým prvým je Viva Fritz, ktorá cvala s náskokom jednej dĺžky pod rukami Veroniky Weinbachovej. Kone majú 900 metrov do cieľa v týchto momentoch a Viva Fritz vedie. Na druhom mieste je Ríška Lady Free pod Nikolou Miklovou. Tretí Paolo Sinela s Klárou Briškovou, potom je tam Beluš Grey Touch, veterán je blízko čela, jeho sedlačok Jaroslav Línek, za ním je to O'Connell Bridge a Rosalinda s Molinom Madihim, nasleduje Advantage, Kalach a Blue Neptune, HNK, tá už začína strácať na pole. Lady Free sa v týchto chvíľach ujíma vedenia pod Nikolou Miklovou, chce podniknúť trhák do oblúka. Lady Free, Viva Fritz, stredom dráhy útočí Beluš Grey Touch, po bariére pôjde Rosalinda, ale zatiaľ Lady Free, ale Grey Touch má teraz peknú koncovku a javí sa veľmi zaujímavé v týchto dostihoch. Grey Touch pod rukami Jaroslava Linka, 12-ročný veterán Grey Touch, uvidíme, či opäť dokáže vyhrať dosti. Grey Touch pred Lady Free, Grey Touch vyhrá o dĺžku, na druhom mieste Lady Free, potom je Blue Neptune 3. v cieli, Kalach 4. na 5. mieste O'Connell Bridge a poslednú dotáciu berie Viva Fritz. Tak zostávateľe dostihového programu, ktorí favorizovali štvorku Grey Toucha, sa nemýlili. Aj napriek najvyššej nesenej hmotnosti ukázal dobrú formu na jar tohto roku a napriek 12 rokom a o mnoho mladším pod Nikolou Miklovou chce podniknúť trhák do oblúka. Lady Free, Viva Fritz, stredom dráhy útočí Beluš Grey Touch, po bariére pôjde Rosalinda, ale zatiaľ Lady Free, ale Grey Touch má teraz peknú koncovku a javí sa veľmi zaujímavé v týchto dostihoch. Grey Touch pod rukami Jaroslava Linka, 12-ročný veterán Grey Touch, uvidíme, či opäť dokáže vyhrať dosti. Grey Touch pred Lady Free, Grey Touch vyhrá o dĺžku, na druhom mieste Lady Free, potom je Blue Neptune 3. v cieli, Kalach 4. na 5. mieste. Chce podniknúť trhák do oblúka. Lady Free, Viva Fritz, stredom dráhy útočí Beluš Grey Touch, po bariére pôjde Rosalinda, ale zatiaľ Lady Free, ale Grey Touch má teraz peknú koncovku a javí sa veľmi zaujímavé v týchto dostihoch. Grey Touch pod rukami Jaroslava Linka, 12-ročný veterán Grey Touch, uvidíme, či opäť dokáže vyhrať dosti. Grey Touch pred Lady Free, Grey Touch vyhrá o dĺžku, na druhom mieste Lady Free, potom je Blue do oblúka. Lady Free, Viva Fritz, stredom dráhy útočí Beluš Grey Touch, po bariére pôjde Rosalinda, ale zatiaľ Lady Free, ale Grey Touch má teraz peknú koncovku a javí sa veľmi zaujímavé v týchto dostihoch. Grey Touch pod rukami Jaroslava Linka, 12-ročný veterán Grey Touch, uvidíme, či opäť dokáže vyhrať dosti. Grey Touch pred Lady Free, Grey Touch vyhrá o dĺžku, na druhom mieste Lady Free. No a Grey Touch reprezentuje Grey Touch Racing Syndicate, teda spoločenstvo majiteľov, ktorého, dá sa povedať, šéfom je pán Tibor Hejtman, trénerom je Jozef Chodu a už som spomínal, v sedle bol jockey Jaroslav Línek. Dámy a páni, poďte k nám na pódium, nech sa páči. Zaslúžite si chvíľu slávy. Zaslúžite si takisto aj fanfáru. Čestné ceny odovzdáva pán Miroslav Gajdušík za Slovenský zväz chovateľov a majiteľov anglického plnokrvníka. Ako som už teda spomínal, Grey Touch Racing Syndicate je spoločenstvo majiteľov, ktorých vidíte v pedoku. Už niekoľko rokov ho trénuje Jozef Chodúr a 7. víťazstvo tohto sezóne v sedle
zaznamenal Jaroslav Línek a upevnil si vedenie v priebežnom jazdeckom šampionáte. Blahoželáme k víťazstvu. Môžete im ešte raz zatlieskať, majú to radi a zaslúžia si to samozrejme. Patrí to dostihom. Niekoľko hodnotiacich slov aj od Jaroslava Linka. A už som spomínal, dnes teda hosťujete v sedlách koní iných trénerov a s Greitačom to bolo jednoduché, alebo trošku ste sa aj namakali? A tak dá sa povedať, že je jednoduché. Ako ste už spomínal, Greitač má 12 rokov x dostihov odbehané na bratislavskom dráhe, takže si myslím, že tu pozná každý meter, možná centimeter. Takže naozaj ideálny priebeh dostihu a potom ukážal koncovku. To, čo ste spomínali o Greitačovi, asi platí aj o vašom ďalšom partnerovi, Maximum Risk, v ďalších rovinových dostihoch. Ako si s ním trúfate? Už jedno víťazstvo máte tento rok na konte? Tak je, pravda, Maximum Risk nemá toľko rokov, čo Greitač, takže ten tu pozná každý meter, Greitač centimeter. Ale dúfam, že to vyjde aj dnes Maximum Riskom, aj keď je tam veľmi dobrá kobila Lox Vane. A neviem, si to nebude troška kratšia dištanc na to Maximum Riska. A skúsme ešte navnadiť alebo dať tipujúcim vaše ďalšie, je to Black Hron, ako si s ním trúfate? Tak určite by som sa chcel revanšovať pani trenérke Kubovičovej za minuloročný derby deň, kde som teda vypadol zo sedla Manhatana a dúfam, že to dneska napravím a spravím si u nej lepšie očko. Hovorí jokej a samozrejme aj tréner, ale dnes najmä v pozícii jokeja Jaroslav Línek. Blahoželáme, no a vy môžete sledovať jeho ďalšie výkony a prípadne si samozrejme staviť na kone, budú mať v sedle tohto 9-násobného slovenského šampióna. Oficiálne výsledky dostihov číslo 4, handicap Master Copyho. Zvíťazilo kôň číslo 4 Greitač a jockey Jaroslav Línek. Druhé miesto kôň číslo 6 Lady Free, amatérka Nikola Miklová. Tretie kôň číslo 5 Blue Neptune a amatérka Ivana Hrubšová. Štvrté miesto kôň číslo 3 Kalach. Piaté kôň číslo 7 O'Connell Bridge. Šiestu poslednú dotáciu berie kôň číslo 2 Viva Fritz, bez dotácie kone číslo 1, 9, 8 a 10 podľa toho, ako prebehli cieľom. Výrok rozhodcu pol dĺžky 3,5, krk 2 dĺžky, krk 2,4, 3, 5 a 2,4 dĺžky. Čas víťazného koňa minúta 25 sekúnd a 7 desatín, bežalo sa na 1400 metrov.